Táto knižočka od Oskara Jonatana Safrana Foera, ktorá sa volá Príšerne na hlas a neuveriteľne blízko, je o udalostiach po 11. septembri v New Yorku a vrelo ju odporúčam. Nedajte sa odstrašiť tou ťažkou témou. Tá knižka je napísaná očami mladého chlapca, ktorý sa snaží spracovať vlastnú osobnú traumu, ale je tam neuveriteľne veľa nadhľadu, je tam veľa fantaskna a veľa humoru. Čiže to je jedna z knížiek, ktorá sa ma naozaj dotkla a nebudem o nej hovoriť bližšie, lebo som už čítala dosť dávnejšie. A druhá kniha, ktorú by som určite odporúčala, je od Chaima Potoka Asher Lev, oba diely. A to je knižka, ktorá ma neuveriteľne rozosmutnila. Napriek tomu si však myslím, že by ju mal každý prečítať. A to smutno, ktoré vo mne vyvolala, bolo spôsobené tým, ako aj ľudia, ktorí vás majú radi, môžu kvôli klapkám na očiach a kvôli svojej veľmi striktnej definícii sveta neprijať to, kým v skutočnosti ste. A to najsmutnejšie je, že rodičia Ashera Leva za celý jeho život podľa tejto knižky nedokázali prekonať svoju vieru a svoje nastavenie sveta, aby prijali syna, ktorý je ako keby z iného sveta, ktorý je iný. A aj o takých osudoch treba čítať.